sklovitú polevu a táto nádoba potrebuje ísť ešte do pece. A hovorím, to nemôže takto ostať, však zvoní, veď je tvrdá. Hovorí, áno, ale keby som nalial do nej vodu, hovorí, tak sa z nej spraví hromada blata. A hovorí, nestačí len to sušenie, ale musí ísť tá nádoba do pece. Vieš, mnohokrát Pán Boh má veľa času na to, aby si sa ty sušil na polici. Ty si možno povieš, Pane Bože, už roky prešli nad mojím životom, toľko si pracoval na mne a stále ešte som len niekde na polici. Stále som taká neužitočná, taká nádoba, ktorú si nemôžeš ešte použiť. Pane, dokedy? Vieš dokedy? Kým zo seba nevydáš všetko to, čo vlastne spôsobuje deformáciu. Keď ty nebudeš tak pevný vo svojich rozhodnutiach, že ty sa nezdeformuješ. Keď príde nejaký tlak v tvojom živote, že sa nezdeformuješ a nepoddáš sa tomu tlaku. Ty musíš byť natoľko od Boha pripravený a potom on ťa vyzdobí. On ti povie, on ti ukáže krásu svojich pokladov. On ozdobí ťa svojimi darmi, ozdobí ťa svojou krásou, tými vnútornými, tými duchovnými, krásnymi darmi. A potom, viete, čo som videl? Chytil tú nádobu a vnoril do takej bielej polevy. A všetky tie ornamenty sa stratili. A hovorím, na čo to bolo to všetko? Teraz ste vnorili to do toho, všetká tá krásna kresba, to všetko zmizlo. A hovorí, uvidíte, keď vyberiem ju z pece. A v skutočnosti položil tu tie nádoby do tej peci, pec sa rozžeravila, tie nádoby prežili rekryštalizáciu a vlastne vystúpili krásne na povrch z tej sklovitej polevy, tie krásne ornamenty. A viete, čo som videl? A videl som tam aj nádobu, ktorá praskla. A potom, keď vychladla tá nádoba a skúmal som, pravdu mal tento hrnčiar. Práve tam, v tom mieste, kde praskla táto nádoba, práve tam bola bublinka. Skrytá bublinka. Vieš, tie veci. Ak ty neodovzdáš alkohol Pánu Bohu, raz prepadneš alkohol. Môžeš 30 rokov tomu odolávať, ale ty si môžeš povedať, ja si každý deň len ten pol litra, alebo ja neviem koľko vínka dám, ale raz príde, keď toto neodovzdáš Pánu Bohu, keď nedáš to pod Božiu kontrolu v tvojom živote, raz prepadneš alkohol. A ja ti musím povedať jednu smutnú skúsenosť z mojej rodiny. Ja som mal veľmi vzácnu moju mamičku. Veľmi si ju vážim a bola to žena, ktorá milovala Pána Boha. Ale pán doktor jej povedal, teta, vy ste chudokrvná. Vy si potrebujete každé ránko dať slivovičky. A moja mamička roky, každé ránko si len pohárik slivovičky dala. Nič viac. Nikdy viac si nedovolila viac. Ale viete, čo to spôsobilo? Spôsobilo to taký návyk, že keď začala byť sklerotička, lebo starší ľudia potom prežijú, viete, tú sklerózu, tak zabudla, že si ona už dala ten jeden pohárik. A dala si druhý a ona zabudla, viete, tá skleróza viac a viac postupovala a nakoniec sa moja mamička stala alkoholičkou. Je to bolestivé. Viete, akú bolesť som ja mal? A potom už nielen frťánek, ale potom už išlo aj vínko a bolo to trápenie. Bolo to niečo, čo neodovzdala. Neodovzdala Pánu Bohu. Či len ten štamplík ti môže dať zdravie. Či len ten alkohol ti môže dať zdravie. A Pán Ježiš ti nemôže dať zdravie. Mne dáva Pán Ježiš zdravie. Ja som pred 20 rokov dozadu som povedal Pánu, Pane Ježišu, ja skladám alkohol z môjho života. Ja nehovorím, že aj vy to takisto musíte urobiť, ale ja vám vydávam svedectvo, čo som urobil ja. Lebo som vnímal, že mi chutí ten alkohol. Vnímal som, že ten alkohol ma proste tak, viete, tak ma načína tú moju dušu. Tak som povedal, ty keď ma chceš načnúť, tak ti nedám šancu. A povedal som, okrem večery Pánovej, nebudem ťa piť alkohol. Len toľko ťa glgnem, aby som vyjadril, keď budem piť večeru Pánovu, že Pane, tvoja krv tiekla za moje hriechy a tvoje telo bolo lámané
Ale okrem toho môže byť akákoľvek slávnosť. Lebo cítil som, že som náchylný, že tam je bublina v mojom živote. Ja som ju zdedil v génoch. Moji predkovia pestovali vinice. A mali, viete, také náklonnosti. A ja som cítil, že som to dostal niekde, tú bublinku, do toho svojho tela, do tých svojich génov. A ty musíš vedieť, kde je tá tvoja bublina. Ty musíš vedieť, kde je to skryté miesto tvojho života, kde je tvoja slabina. Lebo aké je to? Moja mamička celý život slúžila Bohu. A potom, keď prišla staroba, naraz všetko sa vlastne stratilo. A ja som zápasil a bojoval som za dušu mojej matky. A pamätám si, že ako som volal Bohu za ňu, za spasenie mojej drahej mamičky, ktorá sa modlievala za mňa. Spomínam si, ako som raz prišiel a znovu mala vypité. A jak som sa spýtal môjho otecka, hovorím, otecko, vidím, že pivnica je zatvorená a mamička má vypité. Jak je to možné? Ale synu, to si len domýšľaš. Hovorím, otecko, domýšľam si. Viete, čo urobím? Vyženiem diabla z tohoto domu. A hovorím, ako to ty vyženieš? Hovorím, hneď to budete vidieť. Otec mal niekoľko hektolitrové súdy v pivnici, viete? Idem v pivnici, zatvorená pivnica. Otvoril som okno, viete, tie vetrace, okienka, vtedy som bol ešte štíhlejší. Teraz by som sa už tam nezmestil. Na tom okienku som sa klzol do tej pivnici, tej bolesti svojho srdca, že chcem zachrániť svoju matku od toho alkoholizmu. Chytil som a všetky štuple som povyrážal z tých hektolitrov vína. Proste musel som tak liesť von z toho okna, aby som sa neutopil vo víne v pivnici. A som povedal, otecko môj, moja mamička nie pre peklo žila na tomto svete, ale pre večný život. A hovorím, budúci rok, keď zožnete úrodu, všetko predajte, lebo znovu o rok takýto čas všetky štuple povyrážam. Každý deň som čakal, že policajti mi prídu na krk, ale môj otec ma nechcel vydať policajtom. Ale moja mamička posledné 2 roky života už nebola alkoholička. Činila pokánie z toho. V dome nebolo vôbec alkoholu. A ona, bol som pri jej smrteľnej posteli, keď som sa modlil s ňou. Ale jej duša bola pripravená stretnúť sa so svojím Bohom. Oj, zápas za svojich milých. Zápas za tých, za ktorých zomrel Ježiš Kristus. Boh má svoje plány. Boh má svoj čas. On ťa vie nechať ako tú nádobu na tej polici, ale vie ťa položiť aj do peci súženia, ale nie preto, aby ťa trápil, ale aby sa tvoje srdce pretvorilo na jedno verné srdce. Možno, že si bol neverný svojej žene, neverný svojej rodine, neverná svojmu okoliu, ale Boh chce ťa preštrukturizovať tvoje srdce, aby keď prídu skúšky, keď prídu pokušenia, aby si obstal, aby nič nerozložilo tvoje myslenie, tvoje cítenie, aby si bola pevná, aby si bol pevný vo svojom živote. To je práca Božia na nás. Pán Boh ťa nechce zničiť. Ani keď príde úder v tvojom živote. Nechce ťa zničiť ani vtedy, keď si ponížený a vidíš, že si jedna veľká nula. On má svoj cieľ a plán. A viete, aké je to nádherné, keď je hotová tá nádoba, keď je hotová tá čaša a teraz je naložená, alebo je naplnená tým voňavým olejom a nesú tú nádhernú čašu, ktorá prešla cez ten oleň, ktorá bola raz tou veľkou nulou, ktorá bola raz, z ktorej vyberali tie skalky, ktorej vyberali tú hlušinu a teraz nesú tú nádobu naplnenú voňavým olejom, aby pomazali hlavu kráľov. Ako môžeš si mysleť, že môžeš byť tou nádobou na Božiu slávu a na Božiu česť? Ako môžeš niesť Božiu slávu a Božiu česť, keď nedovolíš sa očistiť, keď si ešte nebol a bránil si sa byť tej nule? Najprv musíš byť nulou, aby si raz mohol slúžiť svojmu kráľovi, raz mohol slúžiť svojmu Bohu. Halleluja. Aby tá náplň, aby ten Duch Svätý, ktorý ťa Boh chce naplniť,
aby nerozložil tvoj život, aby